Už naložil, môžeš vysypať teraz. Môžeš vysypať. Už si vysypal? Ešte ti naložil. Pozri, aký havo, pozri, Františko. Teraz vám niečo porozprávam. Viete, tieto psi sa využívajú aj na vyhľadávanie nábojníc. A že niekedy, keď páchateľ vystrieľa, ostanú strážne nábojnice, potom prichádza taký policajný psovod so psom a úlohou psa je nájsť taký nábojník. Pes ju má nájsť a zaľahnuť. Asi ľahne aj tak. Pes ide podľa fachu, tučný prach vypálený z hľadá. Hej. Haló. Každý jedno autičko. Ty si zober baget. Každý jedno autičko. Dohodnite sa. Ty mu daj baget teraz a budete dvaja. Jakubko, podiel sa, lebo odložíme autička. Čo? No čo, ste vyvozili všetko? Tu nie je žiaden štrk? Ešte je? Tak ešte treba vyprácať štrk. No tam drevo naložte, tam máte drevo. No, môžete nalámať drevo, aby sa zmestilo. Budete odvážať drevo. Ponakladajte drevo.